Niektoré ženské mená človeka naozaj potrápia. Napríklad meno Lea. Ideme na návštevu k Lée alebo k Leji? Alebo Leji s tvrdým I? Išli by ste na prechádzku bez Leji alebo bez Leji s tvrdým I? Rozprávame sa o Lée, o Leji alebo o Leji s tvrdým I? Existuje na to nejaké pravidlo? Podľa akého vzoru sa skloňuje meno Lea? Meno Lea sa končí na samohláskovú skupinu ea. Takýchto slov je viac. Napríklad Andrea, Idea, Orchidea, Kórea, Eurovea. Podstatné mená ženského rodu, ktoré sú cudzieho pôvodu a sú zakončené na ea, sa skloňujú podľa vzoru žena. No v niektorých pádoch majú odlišné pádové prípony. V datíve a v lokáli singuláru a v genitíve plurálu. Hovoríme preto, že majú nepravidelné skloňovanie. Vtedy nám pomôžu tzv. Pomocné vzory. Pre mená tohto typu máme pomocný vzor idea. V datíve a lokáli singuláru máme žene, ale idei s mäkkým i. V genitíve plurálu máme žien, ale idei s mäkkým dlhým i. Ostatné pády sa skloňujú ako žena. Teraz si podľa vzoru idea vyskloňujeme meno Lea. Tam, kde je v datíve a lokáli žene, máme idei, Leji s mäkkým i. A už vieme, že na návštevu pôjdeme k Leji, k Andreji. A rozprávame sa o Leji, o Andreji. V jednotnom čísle je tvrdé i vlastne len v genitíve. Na prechádzku pôjdeme bez Leji, bez Andreji. Teraz skúste vy. Bez ženy nikde nechodí. Bez Leji nejdem. Pýtaj si to od Leji. Rozprávali sme sa o Andreji. Diskutovali o Kóreji. Bez svojich ideí sa nezaobíde. Rozhodovali o Andreji bez Andreji. Rozhodovali o Euroveji bez Euroveji. Ostatné docvič v cvičebnici, ktorá ťa pripraví na skúšku. Nájdeš tam aj interaktívne cvičenia, videá a testy.